sociálnych politík, je podpora ľudí, je podpora priemyslu, je podpora vytvárania pracovných miest. To je to, čo by sme mali robiť. A zároveň by sme peniaze mali investovať presne do toho priemyslu a do tých pracovných miest, ktoré môžu... Peniaze nemôžete investovať do priemyslu, kým nemáte podchytené energie. A už Rusko, respektíve Lavrov, už povedal normálne otvorene na rovinu, že Rusko už sa nikdy nevráti k západnému svetu. To znamená, že keď Putin v roku 2000 sa stal prezidentom, snažil sa byť so západom za dobre, ale keď už videl, že Čína ide hore, tak v roku 2009 vytvorili skupinu BRICS. Takže Rusi, aj keď vyhrajú túto vojnu, aj keď zoberú polovicu Ukrajiny, štvrťku alebo celú Ukrajinu, už sa nikdy k nám nevrátia. A takisto ani Európa k energii nikdy sa nevráti. To znamená, musíme si poriešiť vlastnú energiu. Kým nemáme poriešenú energiu, nemáme čo riešiť.